vy máte predsedu, ktorý zjavne niektorí koaliční politici hovoria, že ak by to nebolo prevočané, tak by bol daňovým podvodníkom. Ja to nebudem hovoriť, ale ja vám poviem, že priznával si náklady na firemnú Fabiu, kde mal za rok precestovať 200 000 kilometrov a že previedol celú svoju firmu na svojho zamestnanca, zjavne bieleho koňa, deň pred ohlásenou daňovou kontrolou. A tam vám to neprekáže. Tam nehovoríte, že Igor Matovič je ľahký terč. Tam nehovoríte, že... No, tak sa dostaňte. Tak sa dostanem teraz hneď, pretože vy hovoríte o firemnej Fabii. Ukážte mi jedno rozhodnutie daňového úradu o tom, že Igor Matovič kedykoľvek krátil dane. Ukážte mi také rozhodnutie právoplatné. Jediné, čo je, bolo, že áno. Ja vám popisujem skutky, ktoré spravil. Ja vám nehovorím o tom, že čo bolo právoplatné. Pri Šimečkovi nemáte právoplatné zatiaľ nič. Mám právoplatnú jeho komunikáciu a to, že si zrazu nepamätá... Ja vám hovorím, že právoplatne Igor Matovič 200 000 prebehal na Fabii za rok.